takže začneme bohoslužbu. Jalenové cila kangera kere, he, sopes patrinel, he, saro čave, te zamerkino po čave, temerkino pro toalety, he, a tak ďalej. Určite je Janen kalabeci ma, he, napíren možno, je tu živé sa, ale dosť, určite Janen imar obeci sopes kero, he. Janen so Amena sa made pekal je káver, ako hoj. Mena sa made bial tute, tu na sa lade bial mande, ne? Ale amen sa made bial odel, lebo odel lade, ne? Ok, takže amen, poženíme na do nav, le Kristos kero. Sohin mek bareder a mek škareder nav. Amen, vitimen. Prekada tam. A my tým čahám de chvala, ne? Avke sarpenžo, ne? Toto není ani o tebe, ani o mne. Toto není o nás. Toto není o nás. Není to o chvále. He? Je to o Pána Ježiša Krista, ktorý je na tomto mieste. He? A my sam pialestiade, lebo ťa nás hovade, hino máš karamende. He? Halleluja. A my tých ťahám do lav, kam asi tu už čas piamare pindre, a my primíti nás a máme raje spekada tam. He? Dazeske je slava e chvala. O Jezus. Pekeraske Ježiš Panie. Pekeraske vaštiri milost. Pekeraske vaštiro kamipe Ježiš. Hoj tu sa maškara mende raja debla. A vitime raja debla prekada tamiro raja miro del. Savoro Panie preletu e kontrola raja debla. Prele Savoro tu ande tire vasta Panie. Konin tu Panie. V moci Ducha Božieho, Pane. O, Pane, píra v týra kangera. Líča, Pane, týra kangera, reja debla. Líča, la ando ducho, stando čačipe, reja debla. Pera, Pane, dve kilo, reja debla. Prekada tam. Čo da hino dukado, čo da hino strapime. Tu, Pane, sa lokami, prekaj, perare sami, reja debla. Leutam, leutam, zemuraj. Pera, Pane, týra kangera, Pane. Líča, Pane, týra kangera, Pane. Ande týro nám, Ježiš Kristus, aleluja. Buď, Pane, vítaný, Pane, medzi nami, Pane. Nech Tvoj duch, Pane, je medzi nami, Pane, ktorý je aj v nás, Pane, aleluja. Aleluja. Amen. Šajpesky bešen. My tým ťahám do chvály. Kamavte pegenel andalolav. Chcem prečítať jedno slovo. Lebo ženeso, a da živenou ľala spekada tan, ani nabešľala spekada tan, te nám ľaske tute vareso. Te našom ďala zvareso. Te nás prinžar ďala zvareso. Tak určite nabešala spiada tam. Lebo manu savo, na džano savo, na keďas, na šunžas, neskoda hingiek, navla ando dakaj meno teo. Olaf Penokavkes, ando prvý korinským, prvá kapitola, peno od 4. veršu. Penolo Pavo Kavkes a modino peskodel vašo zbor Korint. A pena len je kávkes. Neprestajne ďakujem Bohu. O Pavo Peno. Neprestajne ďakujem Bohu za vás. Za vás. Za Božiu milosť, ktoré sa vám dostalo v Kristovi Ježišovi. Že ste v ňom boli obohatení všetkým každým slovom, všetkou známosťou. A chanon. Pavo ďakuje zboru za nich, že sa im dostalo milosť Božia skrze Ježiša Krista, že spoznali pravdu Božiu v Ježišovi Kristovi. V ňom sú obohatení tí, ktorí počuli Božie slovo, tí, ktorí boli oznamení Božím slovom, tým, ktorý prišiel slovo Bože do tvojho života. A chaľom církev Pavo ďakuje Bohu, že boli oznamení Božím slovom. Bol si oznamený Božím slovom. A vľaske tu te Olav. A vľaske tu te mocne Olav. Haleluja. A dneska máme právo a podiel na Božie kráľovstvo. Prečo? Lebo slovo prišlo ku tebe. A si prijal slovo, život. A dneska máme právo na Božie kráľovstvo. Haleluja. Na Boží majetok. Haleluja. Ďalej hovorí 6. verš.
len čo sa utvrdilo medzi vami svedectvo o Kristovi, takže nemáte nedostatok, haleluja, v nejakom dáre milosti očakávanej zjavenie našho Pána Ježiša Krista, haleluja. Hitke sa odmuklo. Pán ti daroval milosť, haleluja, že si obohatený Božím slovom, rozhojbovanie vo viere, poznanie Božej milosti, poznanie Božej lásky a všetko dobre, čo prichádza z Božieho slova, haleluja. Lebo čo nás drží na tomto svete? Bože slovo, lebo Bože slovo je ten život pre náš život, haleluja. Takže nemáme nedostatok nejakej milosti. Naši penestase, psalme, Boh ti dal milosť. A nemáme nejaký penelopavo nedostatok milosti Božej. Ale všetko nám bolo odpustenie, očistenie. Len buďme pripravení a očakávané na Pána Ježiša Krista, že kedy príde Pán po svoju cirkev, lebo sme dostali milosť. Haleluja. Lebo penol v Kristovi. Takže nemáte nedostatok. Nemáte nedostatok Božej milosti. My máme plnosť milosti, haleluja, v našom živote. Amen. Šajú šťast pre Mare Pindre. Haleluja. Ando žám penol kávkes. Ďakujte Hospodinovi. Žám 136. Ďakujte Hospodinovi, lebo je dobrý, haleluja. Lebo jeho milosť trvá na veky, haleluja. Ďakujte Bohu, Bohov, lebo on je milosť a trvá na veky, haleluja. Ďakujte Pánovi, Pánom, haleluja. Lebo jeho milosť trvá na veky. Jedinému, čo robí veľký divy, lebo jeho milosť trvá na veky. Amen. Chváľ svojho Pána. Chváľ svojho Pána, vyvyšuj svojho Pána na tomto mieste. Lebo prišlo ku tebe život. Dneska by si nebol na tomto mieste, keby slovo nebolo v tvojom živote zakorenené. Slovo, ktoré je mocné, živé, ktoré je účinné, haleluja. Ďakujem Pánovi, Pane. Ďakujem ti, Pane, že som na tomto mieste, že som spoznal pravdu, že nie ja som ťa hľadal, ale ty si ma hľadal, Pane. Si ma našiel, si ma umýl, si ma očistil, Pane, a si ma prijal ako svojho syna, haleluja, do svojho kráľovstva. Haleluja, Pane, ďakujeme ti, Pane, haleluja, že sme spoznali, Pane, tú pravdu, Pane, že sme poznali, Pane, teba, haleluja. Spoznali sme živého Boha Krista, haleluja, ktorý dneska žije v nás, haleluja. Ďakujeme ti za tvoju milosť, Pane, ty si Pán Pána, ty si Král Králom, Pane, ty si Všemohúci, Pane. O, Pane, nech je tvoje meno oslavené, velebené, Pane. Uctievame, Pane, tvoje meno. Hlavíme, Pane, tvoje sväté meno, čo je nad každé meno. A to je Ježiš Kristus, haleluja. Ježiš Kristus, haleluja. Gloriatke, Jesus. Gloriatke, Jesus. A poďme, ideme chváliť našho Pána. Ste pripravení, cirkev? Ste pripravení nechváliť Pána? Ste pripravení nechváliť Pána? Nie, amen. Ste nepripravení chváliť Pána? Ste pripravení chváliť Pána? Amen. Počúvate dobre, haleluja. Amen. Ježiš je Boh.
Sláva, glória Tvoje, Kristo, haleluja. Ostávajme, páťa, sestry, a nekady prítomnosť vede v leskyri, haleluja. Radí sa ľúvať, haleluja. Ďane správla penie a do svetos, sa nmek na ďa nás vede v les, kam ás vare sa ve veci, hete a dosia i nás ola v cieli, ale bovar sa ve veci házamen, so kam ás, ale te a vgodáme, no da nás spokojím vás. Lebo rodá zvare so búter a maro vnútro vyčím a spalo palo Ježíš, čame na ťa nás da so da hin so a maro vnútro rodelas a da dive sprin džadžam so rodá zan do svetos rodá hasko Ježíš les araknam, haleluja sláva Bohu dikno man do svetos. Mange campo spiro te a ti sago mange campo le chas le cristo penas me equa ti che lo mando sveto. Zon, andalo, nebuďme, mám ťa.
caramente, aleluia. Fundra vas cada chimie mare ile, aleluia. Avanda maro chimie per sale nostra, aleluia. Ota soro da tantos vetos, ante tutti anaclam, aleluia. Da sotto camis, alleluia, de miro givi ben. Oh Jesus, oh mio rai, mio te. Modisa cirque, modisa, alleluia. Bog je pri tomni, Bog je pri tebe, Duh Sveti je pri tebe, Duh Sveti je v tebe, alleluia. Modisa cirque, alleluia. Oh,
modli sa církev. O Jezus, modli sa církev. Vieš čo, modli sa, že keď príde Pán, nech tam nejde, ako kdeš, ako sa modlíš, ako očakávaš Pána. O Jezus. Šunka lalava. Nezaplatil si, Pane, zlatom alebo striebrom, Pane, ale si zaplatil, Pane, svojim životom, Pane, za svoju cirkev, Pane. Očakávame ťa, Pane. Očakávame, Pane, vo viere, Pane.
Jesus. A verdade que pena. Chunen. Auf Kionje. Chunisto. Auf Kamel tut. Sastiarel tut. Auf Kionje. Auf Kamel tut. Na Mukel tut. Auf Kionje. Oh, oh, existe que penou que ela lava chun. Av kioye. Of kamel tut, sas tarel tut. Av kioye. Of kamel tut, na mukel tut. Av kioye. Av kioye. Chuka la lava. Kashai biri neste sasko. Kashai biri neste lezor. Kashai biri neste jahan. Caixa.
Dobrý. Pán je svätý. Keď je Pán svätý, tak aj my sme svätí. Aleluja. Vďaka Pánovi cez jeho milosť. OK, takže sa nás požehníme. Primi Jamareso. Amen. Vďaka Pánovi. Amen. OK, takže máme detskú službu. Takže poďte, deti. OK. Každé peské rvastá pravá vypriňané. Ženina sa Marie Čavenge, lebo to je budúca generácia, kde budú pokračovať, kde budú pokračovať, zvestovať to, čo Pán nám zanechal. Amen. Haleluja. Tak, Pane Ježišu, Pane, prichádzame, Pane, pred Tebou. Amen, ďakujem. A žehnáme, Pane, svojim deťom, Pane, aby si, Pane, odteraz ich budoval, Pane, aby od teraz, Pane, už sa vedeli, Pane, aj modliť, Pane. Aby od teraz, Pane, už, Pane, zmyšľali, Pane, nad Tebou, Pane, haleluja, Pane. My im žehnáme, Pane, aby rastli, Pane, Andre tute miro, raj miro, deo, Pane. A vkenenge žernina zraja devla, Pane. A pena, že to je budúca generácia, Pane, kde budú, Pane, zvestovať, Pane, evanjelium, kde budú slúžiť, Pane. Haleluja, Pane, žehnáme, Pane. Nech sú múdri, Pane, odteraz, Pane. Avke manga zraja devla, to vás je na netire vás, tá, Pane. Manga stiro vás, upalenge roči vypen. Te ohranine zem raja devla, Pane. Tire vojske andela raja devla, te je pašalende raja devla, miro, raj miro, deo, Pane. Ženina zenge raja devla. Ženina sa do návi Ježiš Kristus, Pane. Haleluja. Amen. Amen. Šajďan. No, hoďte pomaly. OK, bratia, kto sa teší teraz na slovo? Hej? OK. Takže, poď, bratšek, poď, Marek. Bereme. Sláva Pánovi. Thank you.
Amen, sláva Pánovi, ďakujem. Palikera, Rakem Peskotana, nájdite si miesta, ideme do Božieho slova. Ďaká Bohu za modlitby, za chvály. Okay. Tak ako hovoril brat Roman, že či ste radi, či ste pripravení aj na kázeň Božiu, či ste vďační aj za slovo. Niekedy my kresťania, alebo niekedy niektorí sú vďační za modlitby, sú vďační, že sa im preukazuje pozornosť alebo láska Kristova, sú vďační za chvály, ale niekedy, keď má prísť slovo Božie, tak nevedia, že čo všetko dnes môžeme očakávať. No ale máme neustále mať otvorené srdce pre Božie slovo. Sláva Pánovi. Takže dnešná téma je Cirkev Pánova a Duch Svätý. Cirkev Pánova a Duch Svätý. Cirkev Pánova to sme my. Kangeri oda samamen, he? Cirkev Pánova to sme my. A Duch Svätý s nami, he? Duch Svätý s nami, Duch Svätý v nás. A preto sme cirkvou, he? Lebo ani by sme si nemohli dovoliť nazvať sa cirkvou Pánovou, ak by Duch Svätý nebol uprostred nás, ak by Duch Svätý nebol v nás. Hej? A Ježiš dal také zasľúbenie svojim učeníkom, sa mi zdá, vo 14. kapitoli, blízko pred svojim odchodom, tak dal také zasľúbenie, že poznáte, vy ho poznáte, toho Ducha Svätého, vy ho zažívate, vy ho poznáte, on pri vás zostáva a bude vo vás. Hej? Takže to je to dielo Božie, to je tá práca Božia s cirkvou, s ľuďmi, že Duch Svätý je dnes v nás. He? A preto sme cirkvou Pánovou. Takže cirkev Pánova a Duch Svätý. A je to niečo úžasné, bratia a sestry. Je to niečo úžasné, že máme Ducha Svätého. My nemáme len nejaké poznatky, nejaké poznámky, nejaké záznamy o Duchu Svätom, ale my máme Ducha Svätého. Boh uprostred nás. Boh v nás. Boh sa rozhodol prebývať v nás. My máme Ducha Svätého. Duch Svätý je medzi nás. My niekedy sa vystierame, Pane, kde si? Pane, prečo? Pane, daj. A pritom Pán je medzi nami. Pán je v nás, Pán je medzi nami. Hej? Skrze svojho Ducha Svätého. Pán nás neopustil, Pán je s nami. Je cirkev Pánova, Duch Svätý. Boh má nádherný plán. Boh má mocný a živý plán so svojou cirkvou, so svojimi svätými, hej? So svojimi následovníkmi. Boh má nádherný plán. A preto cirkev potrebuje Ducha Svätého. Preto, brat, sestra, potrebuješ poznať Ducha Svätého. Potrebuješ zažiť Ducha Svätého. Potrebuješ žiť a chodiť v Duchu Svätom, hej? Lebo Boh má s nami plán. Nie sme tu len pre krásne modlitby, nie sme tu len pre požehnané chvály, hej? Ale sme tu pre niečo. Sme tu pre víziu Božiu, sme tu pre plán Boží, hej? Sme tu pre veľkú víziu Božiu. A tá vízia Božia je plán záchrany, ktorý má Boh pre všetkých ľudí skrze Pána Ježiša Krista, aby sa evanjelium zaneslo všetkým ľuďom. Na začiatok musíme pochopiť, kto je cirkev, hej? Musíme chápať, kto je cirkev. A vieme z Božieho slova, že cirkev sme my. Ja dneska nechcem na tomto mieste, keď budem niektoré veci hovoriť o Duchu Svätom, niektoré pravdy z Božieho slova o Duchu Svätom, že Duch Svätý je Boh, alebo o tom, že my sme cirkev. Ja dneska nechcem robiť nejaké semináre na tomto mieste a dokazovať z písma, že Duch Svätý je Boh a že my sme cirkev. Ja viem, že som medzi kresťanmi. Som medzi kresťanmi, som medzi tými, ktorí poznajú Pána, som medzi tými, ktorí čiastočne poznajú Božie slovo a ktorí hlubšie poznajú Božie slovo, ale asi viete, nepodotknem sa všetkých veršov, ale len nejakých dôležitých. Takže na začiatok musíme pochopiť, kto je cirkev. Prvý list Korinťanom, 3. kapitola, 16. verš nám hovorí, bratia tomu už kázali, hej, na skupinke, že
my sme chrámom Ducha Svätého. Hej? Vy ste chrámom Svätého Ducha. Takže musíme pochopiť, že cirkvou Pánovou sme my, ľudia. Hej? Si ty. Nie je to budova, nie je to nejaký priestor, nejaká neznáma vec, ale príbytkom Božím si dnes ty. A my spolu tvoríme telo Kristovo. Hej? Takže ty si chrámom Božím. Pavol hovorí, či neviete, že ste chrámom? Vy to neviete. Takže môže prísť nejaká situácia, hej? Pravdepodobne Pavol im objasňoval, ako keby z toho vyšli, z toho poznania, že sú vlastníctvom Božím, príbytkom Božím, hej? A keď sa chvália, tak sa majú chváliť Bohom. A keď majú, a mali by nad tým rozmýšľať, že ako bratia hovorili, nie sú Petrov, Pavlov, hej, ale patria Kristovi, sú príbytkom Božím, hej? Takže my musíme pochopiť, že sme cirkvou Pánovou, že sme príbytkom Božím. A Pavol hovorí, či to neviete? Ale ja verím, že všetci, ktorí sme na tomto mieste, že máte to poznanie, že vy ste príbytkom Božím. Hej? Vy ste domom pre Ducha Svätého. Hej? Takže musíme pochopiť, kto je cirkev, kto je príbytkom. Sme to my. A ďalej, musíme pochopiť, že ty si príbytkom Božím, ty si cirkvou Pánovou, si príbytkom Božím, ale spolu tvoríme telo Kristovo. Hej? Spolu sme cirkvou. Tvoríme telo Kristovo. Podľa Korinťanom 12. kapitoly, hej, tvoríme telo Kristovo. Podľa Efežanov 5. kapitoly sme to my veriaci, ktorá je nevestou Pánovou, hej? Listy boli napísané ku cirkvi, hej? Ku veriacim, ku cirkvi, aby pochopili, že oni sú veriacimi, oni sú vlastníctvom Božím, príbytkom, oni sú cirkvou. Takže cirkev je nevesta Kristova, hej? Cirkev je telo Kristovo, cirkev je nevesta Kristova. Odasal tu, heme, ty a ja. Ďalej, kým je ustanovená a zriadená cirkev? Kým je ustanovená a zriadená cirkev? No určite to nie je výmysel človeka, plán človeka, hej? Ale je to plán Boží, hej? Je to zriadené Pánom Ježišom Kristom, hej? Nemusíte si otvárať, sa mi zdá Evanjeliu Matúša 16. kapitola, kde Pán hovorí Petrovi, ja postavím svoju cirkev a brány pekla ju nepremôžu. Takže kto postaví cirkev? Pán Ježiš. Pán Ježiš, hej, postaví a riadi cirkev. Hej. Takže je ustanovená od Pána Ježiša, je zriadená, povolaná Pánom Ježišom. On stojí za tým, že dnes sme tu. Peter hovorí vo svojich listoch, sme jeho vlastníctvo, sme povolaní Boží, sme domáci Boží, sme jeho vlastníctvo. Takže my sme vlastníctvo Božie, hej? My už nepatríme tomuto svetu, draho sme boli vykúpení krvou Pána Ježiša Krista, nevinného baránka, ktorý bol obetovaný pre naše hriechy. A preto Peter hovorí, či neviete, že už nie ste svoji, hej? My patríme Kristovi, sme jeho vlastníctvo. Pán si nás nadobudol, Pán si nás získal, nás vykúpil svojou krvou a nás zapečatil svojim duchom. Hej? Takže sme Božie vlastníctvo, už nie sme vlastníctvo niekoho alebo niečoho, sme Božie vlastníctvo. Hej? Sme povolaní od Pána. Efeským 5. kapitola hovorí, že Pán sa stará o cirkev, miluje ju. Sme Kristovou nevestou, preto mužovia, ako som včera spomínal na Bratskom, preto mužovia sú povinní milovať svoje ženy ako Kristus cirkev. Hej? Takže Kristus nás miluje, Kristus nás miluje, sme jeho nevestou, sme jeho cirkvou. Hej, on sa o nás stará, živí nás, opatruje nás, zjavuje nám svoje slovo a tak ďalej. Ďalej krásny verš hovorí o Efežanom, to si môžete otvoriť 2.10. Hej. Tak ako som hovoril, že cirkev je zriadená, je ustanovená Pánom a to nám tie zjavuje Efežanom 2.10. Hovorí, že sme jeho dielom, hej? Takže nie sme dielom človeka, hej? Takže 2.10. Veď ste jeho dielo, stvorený v Kristovi Ježišovi na dobré skutky. Takže Božie slovo nám hovorí, že sme jeho prácou, sme jeho dielom, sme jeho vlastníctvom. Takže za nás stojí Pán Ježiš Kristus, sme jeho dielo. My nie sme niekoho, niečoho, to nie je plán človeka,
aby bola církev, aby fungovala církev. Je to jeho dielo, jeho majestát, jeho práca. Hej, sme dielo Božie. My sme dielo, toto je dielo Božie. Pán Ježiš povedal, ja postavím církev a dnes sme tu. Toto je dielo Božie. Hej, toto je práca Božia. Hej, to je práca Božia, takže Božie slovo nám to zjavuje. Hej, sme jeho vôľou. Duch, ďalej. Takže sme mohli vidieť, hej, že musíme pochopiť, že kto je církev, to sme my, spolu tvoríme telo Kristovo, ďalej, kým sme ustanovení a zriadení Pánom Ježišom Kristom, sme jeho vlastníctvo, sme jeho prácou, jeho dielom. Ďalej, Duch Svätý. Duch Svätý je... Duch Svätý je Boh. Amen. Duch Svätý je Boh. Hej? Božie slovo nám zjavuje na rôznych miestach Biblie, že Duch Svätý je Boh. A najznámejšou takou pasážou z Božieho slova je Skutky apoštolov 5. kapitola. Hej? Poznáte ten príbeh, kedy Ananiáš a Zafíra si umienili klamať Bohu alebo apoštolom, hej? A oni si neuvedomili jednu vec, že týmto klamu Ducha Svätého, hej? Ktorého prijali, boli ním naplnení a preto Peter tam hovorí, že klamali ste Bohu, klamali ste Duchu Svätému, hej? A nemôžeš... Takže ako niektorí, hej, považujú Ducha Svätého za len nejakú moc, nejaké zmocnenie, akousi silou, zdrojom niečoho, hej? Takže nemôžeme, ak by to tak bolo, prečo Peter hovoril, že lúhali Bohu, lúhali Duchu Svätému? Veď zdroj síly nemôžeš oklamať. Veď sílu nemôžeš oklamať, hej? Môžeš oklamať len niekoho, kto má city, vôľu. Môžeš oklamať len osobu, hej? Len osoba môže byť oklamaná, hej? Niekto, kto žije, kto existuje, hej? Takže Duch Svätý je Boh, Skutky 5. kapitola, Žalm 139, verš 7-8 hovorí, Dávid hovorí, kam by som zašiel od tvojho ducha? Kam by som išiel? Kam by som zašiel od tvojho ducha? Ak by som vystúpil hore na nebesiach, aj tam si. Aj keby som zostúpil na zemi, aj keby som si ustľal v priepasti, aj tam si. Takže tu vidíme, tu je dôkaz Biblie, že Duch Svätý je všade prítomný. He? Všade prítomný. Dávid hovorí, kam by som zašiel od tvojho ducha? Či hore, či dole, kam by som zašiel? Všade si. Takže Duch Svätý je všade prítomný. Je osobou. Duch Svätý je osobou. Má vôľu, city, mysel. Hej? To zjavuje 1. Korintianom 12. kapitola. Má vôľu. On rozdáva dary, ako on chce, ako si on zaumienil. Hej? Efežanom 4. kapitola hovorí, že Duch Svätý môže byť zarmútený. Hej? Potom... Takže tu vidíme, že má city, mysel, má vôľu, rozdeľuje dary, ako on chce. Môže byť zarmútený. Hej? 1. Korintianom 2.10 zjavuje, že je vševedúcim. Duch Svätý je vševedúcim, skúma všetko a pozná aj hĺbky Božie. Pavol hovorí, že Duch Svätý skúma všetko. Hej? Duch Svätý vie o všetkom, nedá sa pred ním nič zakryť. Duch Svätý skúma všetko. Duch Svätý pozná aj hĺbky Božie. Hej? Pozná aj hĺbky Božie. Takže tu vidíme tú vševedúcosť Ducha Svätého. Hej? Ďalej, Duch Svätý je nazvaný ako treťou osobou Božou. Hej, ako treťou osobou Božou. Hej? Duch Svätý je nazvaný. Prečo? Hej? Vieme, že oni traja sú jedno. Otec, Syn a Duch Svätý. Vieme, že sú traja, ale niektorí ho nazývajú aj treťou osobou a to z dôvodu, pretože dnes je s nami tu Duch Svätý. Hej? V starom zákone vystupoval Boh Otec, Hospodin. Potom, keď začal nový zákon príchodom Pána Ježiša Krista, tak vystupoval Pán Ježiš, zostúpil, hej, ako Syn, Boh, ako Syn, hej. A keď Syn vystúpil do nebies, poslal Ducha Svätého, hej. Takže on je ako tou treťou osobou, hej. Preto je nazvaný treťou osobou Božou, lebo dnes je tu s nami Duch Svätý, hej. Duch Svätý je tu s nami, ktorý zjavuje Pána Ježiša Krista a dopomáha cirkvi. Ďalej, čo je úloha Ducha Svätého?
Čo je úloha Ducha Svätého? Hej? Vieme, že Pán Ježiš, ako som spomínal, hovoril, vy poznáte Ducha Svätého, vy ho budete mať, vy s ním budete naplnení. Hej? Čo je úlohou Ducha Svätého? Ján 16, kapitola 7, verš, bratia, sestry. Otvorte si Evangelium podľa Jána 16, kapitola 7, verš. Čo je známou úlohou Ducha Svätého v cirkvi pre nás? Šestnásta kapitola od verše 7. Ja vám však pravdu hovorím, vám prospeje, aby som odišiel. Lebo ak neodídem, radca, alebo iné preklady, tešiteľ, nepríde k vám. Ale keď odídem, pošlem ho k vám. A keď príde, poučí svet o hriechu, o spravodlivosti a o súde. O hriechu, že neveria vo mňa. O spravodlivosti, že idem k otcovi a viac ma neuvidíte. A o súde, že knieža tohto sveta je už odsúdené. Túto úlohu Duch Svätý koná v cirkvi, v našich životoch, ale taktiež túto úlohu Duch Svätý koná vo svete. Usvedčuje svet, ľudstvo, kráľov, vysokopostavených, aby vstúpili do seba, aby spoznali, aby v tom všetkom spoznali Pána, lebo Ježiš tu hovorí, a keď príde, poučí svet. Hej? Takže svet je poučený skrze nás, skrze cirkev, ale taktiež Duch Svätý je všade prítomný. Duch Svätý všade dáva spoznávať ľuďom Božiu vôľu, usvedčia ľudí z hriechu. A preto tu hovorí, a keď príde, poučí svet o hriechu, o spravodlivosti, o hriechu, o súde, o spravodlivosti, o hriechu, že neveria vo mňa. Takže tu vidíme, Duch Svätý má za úlohu svedčiť o Pánovi Ježišovi Kristovi, že on je jedinou spásou, spravodlivosťou, cestou, spasením. Ak niekto neverí v neho, má hriech. Aj Pán Ježiš hovoril Židom, že ak vy neuveríte vo mňa, zostanete, zomriete vo svojich hriechoch. Hej? Takže kto neverí v Pána Ježiša Krista a počul evanjelium, počul zvesť o Pánovi, ak nepríjma Pána, neverí, má hriech. Má hriech, lebo neuveril jednorodenému synovi Božiemu. Nepríjma syna Božieho, má hriech. Svetlo chce prísť, svetlo prišlo. On nepríjma, chce zostávať v tme hriechu. Duch Svätý usvedčuje z hriechu. Takže nie je to človek, ktorý usvedčuje z hriechu, ale Pán si používa teba a mňa, cirkev. Keď kážeme Božie slovo. Hej? Ďalej, z čoho bude usviečať Duch Svätý? O spravodlivosti, že idem k Otcovi a viac ma neuvidíte. Duch Svätý vydáva svedectvo o spravodlivosti, že Ježiš išiel k Otcovi. Že Ježiš dokonal dielo. A v tom je tá spravodlivosť. Duch Svätý svedčí, že Ježiš je jediná spravodlivosť. Že Ježiš je ten, ktorý mal prísť. Ježiš je ten, o ktorom hovorili proroci. Ježiš je jediný Mesiáš a už nemôžeme iného čakať. Ježiš je ten, ktorý mal prísť. Nie mena, v ktorom by sme boli spasení. Iba v Ježišovi. Takže v tom je tá spravodlivosť. Duch Svätý svedčí o tejto spravodlivosti. Že Ježiš je tá spravodlivosť, tá jediná cesta. Ježiš vystúpil k Otcovi. Ježiš vystúpil k Otcovi. Ježiš dokonal dielo a vystúpil k Otcovi a poslal zasľúbenie Ducha Svätého, hej? Takže to je tá spravodlivosť, že on je jedinou spravodlivosťou a ospravedlnením pre človeka. Ďalej 11. verš, čo robí Duch Svätý? O súde, že knieža tohto sveta je už odsúdené. Duch Svätý svedčí, že knieža, teda diabol tohto sveta je už odsúdený, je porazený. Niekto to musí svedčiť, čo sa stalo pred 2000 rokmi. A chaľon? V jeden deň sa to udialo, Pán Ježiš zomrel na kríži, porazil diabla, démonov, všetko jeho vojsko, ale niekto to musí svedčiť. A to robí Duch Svätý skrze cirkev, že knieža tohto sveta je odsúdené. Knieža tohto sveta je odsúdené. My svedčíme svojim životom, že s Pánom Ježišom sa dá žiť. My svedčíme ľuďom, že diabol už nemá nado mnou moc.
je odsúdený, je porazený. Áno, mal moc na dono, keď som nepoznal Pána, ale keď mi bolo zjavené Duchom Svätým, dnes už viem, že diabol nemá nado mnou moc. Je odsúdený, je porazený. Takže o tomto svedčíme, hej? My ako cirkev spolu s Duchom Svätým. Ďalej, čo je úlohou Ducha Svätého? Duch Svätý je nazvaný ako tešiteľ, radca, pomocník, hej? Takže v niektorých prekladoch je nazvaný ako radca, v niektorých prekladoch ako tešiteľ, hej? Takže Ježiš tešil učeníkov, hej? Potešovali, hovoril, že vás zármutok sa potom obráti na radosť, keď príde Duch Svätý, keď to všetko spoznáte. Takže môžeme chápať, že to slovo radca znamená aj ako tešiteľ, ako pomocniť. Ján 14. kapitola 6. verš. Ján 14. kapitola 6. verš. Ján 14. kapitola 6. verš. 6. verš. Hej, 14. kapitola 6. verš. Je, vlastne nie 6. verš, to nebude. Hej, 16. verš to bude pravdepodobne, hej. A ja budem prosiť Otca a dávam iného radcu, alebo tešiteľa, hej, radca, znamená tešiteľ, aby bol s vami až na veky. Duch pravdy, ktorého svet nemôže prijať, pretože ho nevidí ani nepozná. Vy ho poznáte, pretože pri vás zostáva a bude vo vás. Duch Svätý je tu nazvaný radcom, tešiteľom, pomocníkom. Ja budem prosiť a budete to mať, bude vám daný. Grécke slovo pre radcu a pre tešiteľa je niekto, kto je stále s nami. V gréckom slove je preložené tešiteľ alebo radca, chápaný niekto, kto je stále s nami. Niekto, kto ide s nami. Niekto, kto ide po našom boku a je stále s nami. Hej? Takže Duch Svätý ako tešiteľ, ako radca je stále s nami. Preto Pán Ježiš povedal, on bude vo vás. Nestrachujte sa, on bude vo vás. Duch Svätý je stále s nami. Duch Svätý je po našom boku. Duch Svätý ide spolu s nami. Takže my v tom nie sme sami. My máme Ducha Svätého, ktorý je s nami. Ktorý spolu s nami svedčí. Spolu s nami svedčí. Duch Svätý je s nami. Duch Svätý ide s nami. Duch Svätý nás nenechá. Duch Svätý je po našom boku. Ide s nami, spolu s nami. Duch Svätý je tu na miesto Ježiša. Duch Svätý je tu na miesto Ježiša. Duch Svätý nie je niečo menej, niečo druhoradé, niečo menej cenné ako Ježiš. Duch Svätý je tej istej osoby. Duch Svätý je toho istého, tej istej podstaty. Achaľon? Duch Svätý je tej istej podstaty. A Duch Svätý tu zastupuje Ježiša na zemi a oslavuje Pána Ježiša. Duch Svätý, tak ako učeníci boli radi, že Pán Ježiš chodí s nimi, vidia tie divy a zázraky, učí ich, radí im, zmocňuje ich Pán Ježiš, vysiela ich. He? No to isté Ježiš hovoril, ak ja odídem, Duch Svätý príde a bude s vami, bude vašim radcom, bude vašim tešiteľom. Mne nemôže niekto radiť, kto je ďaleko odo mňa. Mne môže niekto radiť, kto je len blízko mňa. Aby som ho pochopil, aby som sa niečomu naučil, aby som ho mohol prežiť, aby som mohol počuť jeho hlas. Duch Svätý je vo mne, Duch Svätý je, ide spolu so mnou. Duch Svätý ma v tom nenechá, preto je môjim radcom, môjim tešiteľom. Nie je ďaleký odo mňa, ale je blízko mňa. To ty myslel Pán Ježiš. Mesom ade, he? Oveľa ade, tumenca. Hej, Duch Svätý uvádza do pravdy. Evanjelium Jána 16. kapitola 13. verš. 16.13. Úloha Ducha Svätého. Ďalšia úloha Ducha Svätého. Uvádza do pravdy. 16. kapitola 13. verš. Keď však príde on, Duch pravdy, uvedie vás do všetkej pravdy. Lebo nebude hovoriť sám od seba, ale bude hovoriť, čo počuje. Takže tu môžeme vidieť, nebude hovoriť sám od seba,
ale bude hovoriť to, čo počuje, takže mehetiava kiodat, takže tu vidíme, že Duch Svätý je tej istej podstaty. A chalón nebude hovoriť dačo svoje, ja Ježiš som hovoril svoje, on bude hovoriť svoje. Nie, Ježiš tu hovorí, on bude to isté hovoriť. To isté vám bude dávať, to isté budete zažívať, čo ste zažívali pri mne, to isté bude hovoriť. Lebo oni traja sú jedno. Hej? Takže toto Pán Ježiš hovorí, keď však príde on, Duch Svätý, Duch pravdy, uvedie vás do všetkej pravdy. Úloha Ducha Svätého je nás uviesť do... Nie, ešte raz, do všetkej pravdy. Do všetkej pravdy. Nielen do nejakej pravdy, nielen do čiastočnej pravdy. Niekedy sa cirkev môže, alebo ty ocitnúť len akejsi neistej pravde a nevie sa rozhodnúť, či tak, alebo tak. Ale za to, že máme Ducha Svätého, my môžeme byť uvedení do všetkej pravdy. Svet nepozná pravdu, ale cirkev ju pozná. Svet nepríjma pravdu, ale cirkev ju žije. My sme povolaní poznať všetku pravdu. My poznáme pravdu. My poznáme pravdu. A to od Ducha Svätého my poznáme pravdu. Uvedie vás do všetkej pravdy. Niečo nádherné, niečo úžasné cirkev uvádza nás do všetkej pravdy. Takže nie je priestor pre hriech, nie je priestor, strach, dôvod, že by sme boli v klamstve. Že by sme boli oklamaní, že by sme boli podvedení. Keď máme Ducha Svätého, samozrejme, keď sa ho pridržiavame, samozrejme, keď sa ním necháme viesť, keď ho prosíme, Duchu Svätý, zjav mi pravdu, zjav mi, samozrejme, keď sa ním necháme viesť. Evangelium 14, Jána 14:26, že Duch Svätý nám bude pripomínať. 14:26 Ale Radca, ten Duch Svätý, ktorého pošle Otec v mojom mene, ten vás naučí všetkému a pripomenie vám všetko, čo som vám hovoril. Pripomenie vám všetko, čo som vám hovoril. Sotumenge penavas. Všetko, čokoľvek som vám hovoril, on vám to pripomenie. On vám to zjaví. A to je tá pravda, to je tá úloha, tá práca Ducha Svätého, uviesť nás do všetkej pravdy. Preto máme Ducha Svätého, aby sme nežili v klamstve, aby sme nenasledovali nejaké výmysly, nejaké polopravdy, ale aby sme žili v pravde. My poznáme pravdu. My poznáme pravdu. A keď príde Duch Svätý, pripomenie vám všetko, čo som vám hovoril. Pripomenie vám všetko. Ten vás naučí všetkému. Ten vás naučí všetkému. Ten vás naučí všetkému. Pane, ja neviem kázať, ja chcem kázať. Pros Ducha Svätého, ten ťa naučí všetkému. Duchu Svätý, nemám také srdce ísť, evangelizovať, byť smelým, vydávať svedectvo o tebe, hoď viem, že mám byť svedkom. Ten ťa naučí všetkému. Preto ti bol daný Duch Svätý. Ako si so s Duchom Svätým? Nakoľko si vo vzťahu so s Duchom Svätým? Keď niečo nemáš, keď niečo nevieš, Pán povedal, že ťa naučí všetkému. Že ťa naučí všetkému. On ťa pripraví na službu pre Pána Ježiša. On ťa zmocní. On ťa vystrojí. On ťa obdarúva. Duch Svätý. On ťa naučí všetkému, nielen niečomu, všetkému. Pán Ježiš povedal učeníkom, to, čo som robil ja, aj vy budete robiť. Skutky, ktoré som ja konal, aj vy budete konať. A ešte väčšie, amen. Nech sa stane, amen. Ešte väčšie budeme konať, amen. Takže Duch Svätý nás chce naučiť všetkému. Preto neviem, prečo sa niektorí sťažujú. Ja nemôžem, ja neviem, ja nemám. To je ako keby sme hovorili, že nepoznáme Ducha Svätého, že nemáme Ducha Svätého. A chaľon? On vás naučí všetkému. On vám pripomenie všetko.
on vás naučí všetkému. Sláva Pánovi. Ďalej Duch Svätý svedčí o Kristovi. Ján 15:26. Dôležité spomenúť, prečítať. Ešte mám čas, koľko, 10-15 minút. Keď však príde Radca, Tešiteľ, ktorého vám ja pošlem od Otca, ten Duch pravdy, ktorý vychádza od Otca, bude svedčiť o mne. Bude svedčiť o mne. Otec Penel bude svedčiť o mne. Duch Svätý naďalej svedčí o Ježišovi Kristovi. Ale cez koho svedčí? Cez koho? Obzvlášť cez cirkev, cez nás. Duch Svätý vydáva svedectvo aj v tomto svete. Svedčí o Kristovi. Aj kráľom, mocňárom, vladárom. Duch Svätý svedčí. Ale Duch Svätý si používa najviac cirkev. Spolupracuje s cirkvou. A to cez nás. A to cez nás. Duch Svätý svedčí o Kristovi. A chce naďalej svedčiť o Kristovi. Preto Pán Ježiš povedal, vy ste mojimi svedkami. Vy ste mojimi svedkami. Sláva ti, Ježiš. Ďalej môžeme vidieť 16:7, že iba prostredníctvom Ducha Svätého Ježiš je všade. Preto Pán Ježiš povedal, Jan 16:7, preto Pán Ježiš povedal, vám prospeje, aby som odišiel. Lebo ak neodídem, Duch Svätý nepríde k vám. Duch Svätý nepríde k vám, ak neodídem. Jan 16:7. Ja vám však pravdu hovorím, vám prospeje, aby som odišiel, lebo ak neodídem, Radca nepríde k vám. Ale keď odídem, pošlem ho k vám. Achaľon, penotumenge federila meteja ved, vám prospeje, aby som odišiel, lebo ak neodídem, Duch Svätý nepríde k vám. Samozrejme, vieme, že Pán Ježiš, on mal byť obetovaný, mala byť prinesená pred Bohom Otcom tá dokonalá obeť, aby mohlo prísť zasľúbenie Božie o Duchu Svätom, hej? Ale Pán Ježiš tu hovorí, zjavuje, ak neodídem, on nepríde k vám. Ale keď odídem, pošlem ho k vám. Ja vám ho pošlem, Ducha Svätého, ktorý je tej istej podstaty. A to je to nádherné, to je dnes to mocné. Prečo Pán Ježiš povedal, vám prospeje? Prečo Pán Ježiš povedal, že skutky, ktoré ja konám, aj vy budete konať, že tá služba mnou nekončí. Že tá služba začína. Po jeho zmrtvých staní, po zoslaní Ducha Svätého, začína obdobie Ducha Svätého. Obdobie moci. Moci skriesenia, moci Ducha Svätého. Preto Ježiš povedal, vám prospeje, aby som odišiel. Dnes prostredníctvom Ducha Svätého môže byť Ježiš všade. A so všetkými a v jednom čase. Ak by bol Ježiš ostal na tejto zemi, no nestíhal byť všade so všetkými a v jednom čase. Možno by so mnou bol 2 hodinky, potom by bol s niekým iným, potom by niekde inde, ale takto dnes Ježiš je 24 hodín so mnou. Je so mnou, keď som v aute, je so mnou, keď som doma, je so mnou teraz, je so mnou všade. Prostredníctvom Ducha Svätého. Tak už chápeme, kto je Duch Svätý. Je to Boh tej istej podstaty. Pán Ježiš je s nami. Ja som s vami na každý jeden deň, povedal Pán Ježiš. Nám prospeje, svetu prospeje, aby Ježiš odišiel. Ježiš dokonal dielo, priniesol seba ako obeť a poslal Ducha Svätého. Poslal Ducha Svätého, aby tá služba, tá zväz mohla ďalej žiť, ďalej pôsobiť, fungovať. A to z moci Ducha Svätého. Sláva Pánovi. Sláva Pánovi. Ďalej, úloha cirkvi a poslanie. Takže vieme, kto je Duch Svätý, vieme, čo je úlohou Ducha Svätého, čo je úlohou cirkvi. Čo je poslanie? Čo je úlohou cirkvi? Čo je poslanie? Čo je úlohou cirkvi? Možno predtým, než začnete vyťahovať jednotlivé veľké prikázania Pána Ježiša Krista, veľké zasľúbenia, veľké prikázania, hej, choďte do celého sveta, čiňte učeníkmi a tak ďalej, dostaneme sa aj k tomu, hej. A to je úlohou veľkým
poverením od Pána Ježiša Krista, ale ja pôjdem dnes trošku hlbšie. Ja pôjdem dnes trošku hlbšie. Čo je úlohou cirkvi? Čo je poslanie cirkvi? No jednoducho byť cirkvou. A chaľon? Čo je úlohou cirkvi? Čo je poslanie la kangera koiter aves kangeri pre kalodel? Aby si bol príbytkom pre Pána Ježiša Krista. Lebo Pán sa ti dal spoznať. Pán si z teba urobil príbytok. Sa rozhodol bývať v tvojom srdci, v tvojom živote. Chce prebývať v nás. Si z nás urobil príbytok. A to je prvorade úlohou cirkvi. Byť cirkvou, nechať sa naplniť Pánom Ježišom a žiť pre Pána Ježiša. Pán nechce, aby si na Sampru išiel, a keď vieme, čo je veľkým poverením cirkvi, ísť do celého sveta, kázať evanjelium všetkým, učiť a krstiť ich a neviem čo. Ale dnes sa predtým rozhodneš tomuto povereniu. Daj sám prv buď príbytkom pre Ducha Svätého. Buď cirkvou pre Pána Ježiša. Buď v tele Kristovom. Buď súčasťou cirkvi tela Kristovho. Marko Kamelček, avrite funginel. Mimo cirkvi, von z cirkvi. A sa ospravedlňuje, že chodí v nejakých skutkoch Božích, vo veľkom poverení o Boží. Ale daj sám prv Pán prišiel, aby si z teba urobil príbytok. Naj sám prv buď príbytkom pre Ježiša Krista. Buď cirkvou, buď svetkom Pánovým. Patri do tela Kristovho. Buď súčasť tela Kristovho. Buď cirkvou pre Pána Ježiša. Preto Pavol hovorí a zobúdza ich myslenie, ich vieru. Či vy nechápete? Či vy neviete? Že vy ste chrámom Svätého Ducha. Vy ste príbytkom Božím. Že dnes Boh sa rozhodol prebývať v nás. To je to nádherné, to je to mocné. Že prebýva v nás ten všemohúci veľký Boh. Ľudia v starom zákone sa snažili mu vybudovať dom Bohu. Aký dom mi chcete vybudovať? Aký príbytok? Čo ma obsiahne? Keď nebesia sú môjim trónom a zemi je podnožím, aký dom mi vybudujete? Boh sa rozhodol prebývať v človeku. Boh si urobil príbytok dom z človeka tým, že nám dal nové srdce, nového ducha. Stali sme sa príbytkom Božím. Preto Pavol zobudza ich vieru, ich myslenie, aby sa rozpamätali, že oni sú chrámom Ducha Svätého. Vy ste príbytkom Ducha Svätého. Takže naj sám prv prála pene, buď príbytkom Ducha Svätého, buď cirkvou Pána Ježiša Krista, buď v tele Kristovom, predtým nie sa odhodláš kázať o Pánovi, zvestovať Pána a neviem čo všetko, buď svedkom toho, že si príbytkom Pána Ježiša a si nevestou Kristovou. Nielen z diaľky, ale ozaj tvoríš nevestu Kristovu. Nielen online, ale ozaj prítomne, živo tvoríš nevestu Kristovo. Takže vidíme, čo je úlohou cirkvi, poslanie, ako ja chápem, najsám probíl, buď cirkvou, buď príbytkom, nech Pán koná v teba, v tvojom živote, nech prebýva v teba, hej? Nech prebýva v teba, sveč o Pánovi, buď jeho príbytkom, buď cirkvou pre neho, spolu sme telo Kristovo, do ktorej on volá a povoláva. Takže vieme, že spolu tvoríme cirkev, spolu tvoríme telo Kristovo, do ktorého on volá ľudí, on povoláva ľudí, aby boli súčasť tela Kristovo. Cirkev na záver, cirkev má byť ako sobi peňama se, cirkev má byť ako ku veľa veciam môžeme pripodobniť cirkev, hej? Môžeme nejak vyzdvihnúť, aby ľudia pochopili, že cirkev má byť svetlom a soľou a všetkým tým. Ale cirkev má byť, obzvlášť v týchto posledných časoch, cirkev má byť ako ten maják záchrany a nádeje. Maják záchrany a nádeje. Viete, na čo slúžil maják? No maják slúžil
blízko pobrežia, blízko mora, maják, veľká väža s osvetlením a s osvetlením aj na diaľku. Maják slúžil tým loďam, vysokým loďam, ktorí stratili kurz, ktorí zablúdili tie lode. Lode, ktoré stratili kurz, alebo slúžil loďam, aby pochopili, keď videli to svetlo, že sa blížia k pobrežiu, aby nenarazili. Cirkev má byť ako maják záchrany a nádeje v tomto svete pre ľudí, pre tých, ktorí stratili kurz života. Nevedia, ako ďalej, stratili smer života. Lode, ktoré zablúdili, ale keď videli to svetlo, vedeli, že sa nachádzajú blízko pobrežia, odbočili za tým svetlom, za tým majákom. Ježiš hovoril, že sme boli ako blúdiace ovce. Všetci sme si šli vlastnou cestou. Cirkev je tu na to, aby bola majákom. V tomto svete svetlom nádeje pre tých, ktorí blúdia. Aby videli toto svetlo cirkvi. Tí, ktorí stratili smer života. Cirkev vydáva svedectvo, že s Pánom Ježišom sa to dá. A že knieža tohto sveta bolo odsúdené. Už nemá moc nad nami hriech, ani diabol. Cirkev má svedčiť, že s Pánom sa to dá. Má byť svetlom nádeje pre tých, ktorí zablúdili. Má svedčiť, že sa to dá. Má vydávať svedectvo. Má byť ako maják v tomto svete. Pre tých, ktorí zablúdili. Pre tých, aby nenarazili. Pre tých, ktorých už život nebaví. Pre ľudí, ktorí sa vzdali. Sú beznádejní. Život ich nebaví. Ale je tu maják nádeje. Dá sa to. Si blízko pobrežia. A vieš, akého pobrežia? Domu Božieho. Domu Božieho. Boh ťa volá do záchrany. A cirkev má byť takýmto majákom záchrany, nádeje, svetlom pre všetkých. Svetlom pre všetkých. Ježiš povedal, ja som pravé svetlo. Ježiš povedal, ja som pravé svetlo. A ďalej hovorí ku cirkvi, ku nám. Vy ste svetlo tohto sveta. Ježiš, keď bol na tomto svete, dokonale zjavoval vôľu Otcovu, lásku, bol plný pravdy, plný milosti pre ľudí, plný lásky. A hovoril, ja som práve svetlo, ktoré má prísť, ktoré malo prísť na tento svet. Ale ďalej Ježiš hovorí, obracia sa ku svojim učeníkom, vy ste svetlo tohto sveta. Hovorí to dnes cirkvi, hovorí to dnes nám všetkým, my sme svetlo tohto sveta. Cirkev má byť majákom. Cirkev má svietiť. A to Ducha Svätého od Pána Ježiša. A pre Pána Ježiša. A má byť svetlo, má svietiť ľuďom, ktorí zablúdili. Ľudia, ktorí sú ubolení. Ľudia, ktorí sú slabí. Ľudia, ktorí sú kleslí. Aby prišli do domu Božieho, kde sa im dostáva dokonalého uzdravenia pre ich dušu, telo aj ducha. A to od Ducha Svätého. Cirkev má tu byť pre kleslých, slabých, ubolených, ľudí, ktorí stratili smer, chuť života, ľudia, ktorí zablúdili a takými sme boli aj my. My všetci. Cirkev má poslanie a to činiť učeníkov, slúžiť, slúžiť iným, vydávať svedectvo Pánovi Ježišovi Kristovi. Ježiš povedal, choďte do celého sveta, kážte evanjelium všetkým národom. Učte ich zachovávať, čokoľvek som vám prikázal. A hľa, krstite ich meno Otca i Syna i Ducha Svätého. A ja som s vami po všetky dni, až do skonania sveta. Cirkev má úlohu, má poslanie, má svedčiť, ale najsám buď príbytkom Ducha Svätého. Máš živý vzťah s Duchom Svätým, aby tvoje prosby a modlitby boli vyslyšané, aby Duch Svätý najsám mohol pracovať na tebe, aby ťa naučil všetkému a pripomenul ti všetko, vystrojil ťa a vyzbrojil ťa pre službu ako apoštolov, ktorí boli pred nami. Ako apoštolov, ktorí boli pred nami. Ježiš im čo prikazoval? Kto sa toho naučili za posledné 3 roky od Pána Ježiša? Ako evangelizovať, kázať, videli veľké divy a zázraky. Napriek tomu Ježiš im prikazoval skutky, 1. kapitola, aby neodchádzali z Jeruzaléma. Aj keď toho ste dosť videli, dosť ste sa pri mne naučili, ale to nie je všetko. Ja mám pre vás viac. Ja mám pre vás viac.
A toto vám nebude stačiť. Vy potrebujete Ducha Svätého. Vy potrebujete krst Duchom Svätým. Ježiš im prikazoval, aby neodchádzali z Jeruzaléma, Skutky 1. kapitola, ale aby čakali na zaslúbenie Otcovo, o ktorom ste počuli, Peňo Ježiš. Ján totiž krstil vodou, ale vy o niekoľko dní, teda 50. deň po Veľkej noci, na deň letíc, vy o niekoľko dní budete pokrstení Duchom Svätým. Až potom povedal Ježiš v 8. verši, keď budete pokrstení Duchom Svätým, stanete sa mi čo? Svedkami. Ako? Skrze Ducha Svätého. Stanete sa mi svedkami. A to v Jeruzaléme, Samárii, v Judsku, až do posledných končín zeme. Až do posledných končín zeme. Achaľon, keď príjmete Ducha Svätého, stanete sami svedkami. Takže čo nás zmocňuje do života s Bohom, kedy sme ozaj svedkami? Pánovimi, keď máme Ducha Svätého. Keď sme príbytkom Božím. Keď sa necháme meniť Duchom Svätým, naplňať Duchom Svätým, zmocniť Duchom Svätým. Apoštoli čakali na ten deň. Schádzali sa tajne zo strachu pred Židmi, zo strachu pred Rímanmi vo vrchnej dvorane. Dvere viackrát, častokrát zatvárali od strachu, je napísané, pred Židmi. Len páru z nich sa k ním pridalo. Ale keď boli pospolu, boli tam len 12 duše. Keď prišiel ten 50. deň, keď prišiel deň letníc, keď zostúpil Duch Svätý ako prudký vietor, ktorý sa valil a niesol, až prišiel k ním a naplnil ich všetkých, tedy sa jedna vec stala. Oni totiž vedeli veľa o Pánovi Ježišovi Kristovi za posledné 3 roky. Vedeli by podať aj slovo o zvesti, že čakali na to zasľúbenie, čakali na to pravé zmocnenie, boli poslušní k Ježišovi Kristovi, čakali na dar Ducha Svätého. Čakali na dar Ducha Svätého a keď boli naplnení Duchom Svätým, keď Duch Svätý usadil sa na každého jedného z nich, ako oheň, vtedy je napísané, vtedy vyšli tí 12. Dvere sa otvorili, oni vyšli a kázali a vydávali svedectvo všetkým. A v jeden deň 3000 duše sa pripojilo ku cirkvi. To je tá moc Božia, to je to zmocnenie, to sú tie veľké veci Božie. To sú tie veľké veci Božie. Keď nemali Ducha Svätého, zo strachu sa zatvárali, dvere boli zatvorené. Ale keď prišiel Duch Svätý, keď prišla smelosť, zmocnenie, dvere boli otvorené, oni vyšli. Boli smelí, začali kázať, začali vyháňať démonov, postavili sa autoritám v tej dobe v Jeruzaleme a kázali a svedčili, viac treba poslúchať Boha, než vás. A to dokážu len ľudia, ktorí sú naplnení Duchom Svätým, ktorí sú zmocnení Duchom Svätým. Už chápete cirkev, úlohu a službu a poslanie Ducha Svätého? Čo vám celý čas hovorím a svedčím, že bez Ducha Svätého to sa nedá. Bez Ducha Svätého to nejde. Bez Ducha Svätého sme mŕtvi. Bez Ducha Svätého sa nedá slúžiť. Nedá sa byť svedkom Pána Ježiša Krista. Bez Ducha Svätého je nemožný duchovný život. Bez Ducha Svätého je kresťanstvo prázdne a mŕtve, lebo On oživuje slovo Božie. A preto dnes nám slovo nie je literou, lebo je nám oživené a zjavené Duchom Svätým. Preto dnes Božie slovo chápeme a veríme, že je živé a mocné. Je aj dnes platné. A to máme od Ducha Svätého. So tu menge penav. Hinada. Že bialo sento ducho sam našade. Sam mule. Sam ek furan do svetos. Potrebujeme Ducha Svätého. Kam vám tu te pozbudil? Chcem vás pozbudiť, cirkev, bratia, sestry. Chcem vás pozbudiť. Majme úžasný čas Duchom Svätým. Takto spojený, prepojený. Dajme všetok priestor vo svojom živote Duchu Svätému. Všetok priestor v cirkvi, aby Duch Svätý mohol konať. Lebo kde je Duch Pánov, tam je skutočné konanie, tam je skutočná sloboda.
Dajme Duchu Svetému priestor v cirkvi. Dajme Duchu Svetému priestor v našom živote. Obracajme sa, prosme Pána o Ducha Svetého. Túžme byť naplnení Duchom Svetým. Prosme si o Ježiš Peňa, On vás naučí všetkému. Pripomenie vám všetko. Naučí vás všetkému. Milujme Ducha Svetého. Milujme čas s ním. Milujme stávanie, ležanie, chodenie, život s ním. Lebo Ježiš, Boh Otec je s nami prostredníctvom Ducha Svetého. Túžme po Duchu Svetom. Túžme po dároch od Ducha Svetého. Túžme po naplnení, túžme po hlubokom vzťahu s ním. Ja si neviem predstaviť, čítať Božie slovo, otvoriť Božie slovo a nemám vzťah s Duchom Svetým a nedávam mu priestor vo svojom živote. Ale dnes ja otváram Božie slovo s radosťou. Kedykoľvek ráno čítam Bibliu, s očakávaním čítam, čo má dnes pre mňa Pán pripravené, čo mi chce Duch Svetý naservírovať, aby som to mohol dávať. A chaľon, dajte všetok priestor Duchu Svetému. Duch Svetý a cirkev Pána Ježiša Krista. Duch Svetý dnes a cirkev Pána Ježiša Krista. Najlepšia dvojka v týchto posledných časoch. Najlepšie zmocnenie a prepojenie. Vtedy sme nezastaviteľný cirkev. Si nezastaviteľný brat, sestra, keď si vedený Duchom Svetým. Keď dáš všetok priestor Duchu Svetému. Haleluja. Duch Svetý a my. Duch Svetý a my v týchto posledných dňoch. Haleluja. Sláva Pánu. Poďme chváliť Pána. Poďme chváliť Pána. To, čo nás robí inými, je Duch Svetý. To, čo nás zmení, je Duch Svetý. To, čo nás pomazáva a uschopňuje, je Duch Svetý. To, prečo Dávid sa postavil Goliášovi, nebolo to, že by Dávid dúfal vo svoje telo. Bolo to preto, lebo bol naplnený Duchom Svetým. Bol pomazaný od Hospodina. Bol zmocnený Duchom Svetým. Preto sa postavil Goliášovi. Duch Svetý z nás robí iných. Dovoľme Duchu Svetému dnes, aby nás premieňal, aby nás obliekal, aby nás zmocňoval do služby, byť svedkami Pána Ježiša Krista. Dovoľme, prosme o naplnenie Duchom Svetým. Prosme cirkev, vystieraj sa dnes k Pánovi a pros. Pros Pána, Pane, chcem byť ešte viac naplnený Tvojim Duchom Svetým. Chcem byť ešte viac naplnený Tvojim Duchom Svetým. Duchu Svetý, uvádzaj ma do všetkej pravdy. Uvádzaj ma do všetkej pravdy. Duchu Svetý, pripomeň mi všetko. Nauč ma všetkému. Duchu Svetý, chcem byť svedkom Pána Ježiša. Duchu Svetý, chcem byť iným. Duchu Svetý, chcem patriť do tela Kristovo. Duchu Svetý, chcem byť príbytkom pre Pána Ježiša Krista. Chcem byť chrámom Tvojím. Duchu Svetý, zmeň ma, aby som bol svetlom, svetlom pre iných. Aby sme ako cirkev boli majákom záchrany a nádeje pre stratených, pre blúdiacich. Duchu Svetý, zmocni nás. Sláva Ti, Pane. Sláva Ti. Poďme chváliť piesňou Pána. Poďme sa dnes vystierať. Poďme príjmať. Svätý, máš tu všetok priestor dnes. Konaj v každom jednom srdci, Duchu Svätý. Konaj v každom jednom živote. V každom jednom srdci, Duchu Svätý. Konaj. Konaj. Konaj, Duchu Svätý. Konaj, Duchu Svätý, dnes. Konaj, Duchu Svätý. Hovor, Duchu Svätý. Usviečaj, Duchu Svätý. Raď, Duchu Svätý. Tiež, Duchu Svätý, na tomto mieste. Uzdravuj, Duchu Svätý. Uzdravuj. Pomáž, Duchu Svätý, na tomto mieste.
Obdarujme Duchu Svätý práve teraz na tomto mieste. Obdarujme, vystierajte sa potom, bratia, sestry. Či potrebuješ uzdravenie, či potrebuješ zmocnenie, či túžiš byť svetkom, či túžiš po nejakom dare, vystieraj sa dnes. Duch Svätý ťa chce naplniť, Duch Svätý ti chce dať. Ó, Duchu Svätý, ja ti ďakujem, že si dnes tu medzi nás. Ja ti ďakujem, Duchu Svätý, že konáš medzi nás. Ja ti ďakujem, Duchu Svätý, že si s nami. Ja ti ďakujem, Duchu Svätý, že nie sme v tom sami. Že si prišiel, Duchu Svätý, a prebývaš v nás. Prebývaš si medzi nás, Duchu Svätý. Ja ti ďakujem. Ja ti ďakujem, Duchu Svätý. A je úžasné ťa počúvať, Duchu Svätý. Je úžasné a nádherné, nádherne, kedykoľvek hovoríš ku nám. Kedykoľvek nám zjavuješ slovo, obživuješ nám slovo. Kedykoľvek nás usviečaš, je nádherné, Duchu Svätý, nechať sa tebou viesť. Je nádherné, keď nám radíš, Duchu Svätý. Je nádherné, keď nás tešíš, Duchu Svätý. Je nádherné, že si s nami, že ideš spolu s nami. Že nie sme v tom sami, Duchu Svätý. Ďakujem ti, Duchu Svätý. Lebo bez teba sme mŕtvi, bez teba sme prázdni a slabí. Sláva ti, Ježiš. Poďme ďalej ďakovať, my ďalej chvála. Ďakuj ďalej Duchu Svätému. Ďalej ďakuj Pánovi Ježišovi za Ducha Svätého. Buď vďačný za Ducha Svätého. A pros Ducha Svätého. A ďakuj mu, že aké je nádherné, kedykoľvek stávaš ráno a chváliš Boha a čítaš si Božie slovo. Kedykoľvek slúžiš, čokoľvek robíš, kdekoľvek si, že nie si sám a že cítiš Jeho blízkosť, prežívaš Jeho prítomnosť. To je Pán Ježiš. To je Pán Ježiš so svojím duchom. Haleluja. Per amen, andal ti riso, per amen.
zakana. Vyče nás po sento ducho, zvyče kangiri po sento ducho zakana. Haleluja, sento ducho. Vyče nás petu. Haleluja. A Kristo, pino ducho, haleluja. Pri duchu svetý, pri duchu svetý. Volám ohe, volám teba, haleluja. Volám ťa duchu svetý. Tento potešiteľ, tento radca, tento mocný Boh, ktorý bol prítomný pri Pavlovi, ktorý bol prítomný pri Petrovi, ktorý bol prítomný pri Ježišovi. Dnes voláme, ty si prítomný tu na tomto mieste, haleluja. Moc toho ducha svetého, moc tohto ducha svetého, ktorý zniesol Ježiša, je na tomto mieste. Moc mŕtvych vstania, moc ducha svetého, haleluja. Sveto ducho, ja tu te sam našade, vič nas petu te sveto ducho, pera mena da žive, pera mena da tiri zor, pera mena da tiri zor, per tira kangera, Ježiš. O, per tira kangera, ja tu te sveto ducho, nasam niko nič, i nada sam mrtvo. Ale tu vas sveto ducho, sam žive. Haleluja. Glória a Jesus. Amen. Šapiske bešen. Amen. Vy čakajte, máte to penel. Naka ma vtedy doplnil, ale Marek. Ale odá so pred Žičíkom. Odá so saske ma treba kerdo. Ďani so... Okay. Odávit penel tevla. Nále mandak tíre duchos. Lebo tele a mandak tíre duchos me miraba. Nále mandak tíre duchos. Bia odám do Efežanom, igen šukáres penel, sar penel. Nezarmucujte Ducha Svätého Božieho, ktorý ste boli zapečatení. Nezarmucujte Ducha Svätého. A keď sa škáre som má reprlas, lebo bez Ducha Svätého je kresťanstvo mŕtve. Bez Ducha Svätého cirkev je mŕtva. Bez Ducha Svätého nemôže uzrieť Bože kráľovstvo. Bialo ducho za te vleske od te nađive, on je tu te najši dike su Bože kraljostvo. Sopem ja svoje žišle Nikodemuske. Čo mam robit? Ige saske mande vakedo. Bez Ducha Sveteo človek je mrtvi. Bez Ducha Sveteo človek je mrtvi. Ando imanom sopenel. Ale, ak niekto nema Ducha Sveteo, nema život. Kde na nadlesto živíme? A bialo da radca grečtine znamená parakletos, čo znamená poslaný na pomoc tebe, aj mne. Kto? No Duch Svätý. Lebo ando da času so to, o Ježiš, nejši guľa, tekalea, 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 tekolea. Také problémy, hrete džama so problémy. Ale nešuľa, to je kia šazik. Bielo da peno, tu mengela fede, te menčava ke mi odat. Lebo avla, avla o racas, sa voela šazik, tu menca, to je kia, a menca. A toto je nám poslaný na pomoc. To je nám poslaný na pomoc. Lebo kto verí vo mňa, ako hovorí písmo, šun, prúdy živej vody budú tiec z neho vnútra. A to povedal o Duchu Svetovi. Oda peňa spalo sento duchos. Amen? Haleluja. OK. To len trošku. Ale ginky mám desa zva kerdu. A reka na birina ste kero veci, kaj birina ste dukavo. Desente duchos. Ne? Ale na kera soba. Na kera soba. Lebo o David peno kaukes. Neber mi Ducha Svätého. Nie od tým, odo mňa Ducha Svätého. No a dať žive púd manúša, že ani sa zahmúci nelen sete duchos. Nám už nie z takého bínos. Nám už nie z taká nasomeť, že nám takého. Čak má stavi no času zlé. Má vyčím preleste, má vaké kosento duchos.
Magen Olaf, to už je zamocovanie Ducha Svätého. Predstavím tvoj manuž, ablake tu tepe našteva u mava kerleja. Ča pio teus u mava kerleja. Nikele pes keleste noz vines, uštjela opre, čalan abijan, nebo ušila, he? Na lake je zmanca, he? A takto, he? Lebo Duch Svätý je veľmi citlivá osoba. Citlivá osoba. Tu te kamer ze sente duchos te preživo, tu te kamer je pritomnosť. Mušine ste javo, ablake keleste sa kanake časko holupos. Poďte na tie naše tuta. Toto je Duch Svätý. Amen. Ideme do Pánovej večeri. Ideme do Pánovej večeri. A keď dobrorečil lamal a riekol, vezmite a jedzte. Toto je moje telo, ktoré sa za vás vydáva. Penolola, vtočinte na moju pamiatku. Podobne po večeri vzal aj kalich a riekol, tento kalich je nová zmluva v mojich krvi. To činte, kedykoľvek budete piť na moju pamiatku. Lebo kedykoľvek by ste jedli tento chlieb a pili z kalicha, zvestujete smrť Pánov. Zvestujete smrť Pánov. Ja nesokal, ale peňale. Za gondoline bez diken, tu mare ile čin žuže. Lebo durede pa je telepenel, aby nikto nezobral, náhodne tú Pánovu večeru, Kokámel, šaj pristupine ke Pánovu večera. Diktiru ilo, dikči tu tým sťaho zvede vleha, Dikči tu tým lepraleja, vyriešime la peňaha o veci a tak ďalej. A hoj táve žuže ileha. Táve žuže ileha ke Pánovu večera, Hoj tel oraja maro oslavi. Amen. OK. Pešo šavo kadisera. Amen. Šaj uštenko kamel. Amen ke Pánovo večera. Šaj klik. Haleluja. Skúmajte sa, bratia a sestry. Haleluja. A Janeso kam avte penel. Te Janeso i a da žive šunžal olav lede v leskerov a na kame stavo ke Pánova večera. Ale a da žive te kržal rozhodnutie. Obratinžal pes. Metu tar nasom bareder. Lebo odela mi kamo ste na kone ste pes. Rozhodninžal. U kame ste nasledine ne Ježiš. Pristupi ke Pánova večera. Klidneš aj pristupines. Lebo o Ježiš na ne odakaj. Mušine ste kerovare so cez lesteho ibare ste odke obiny odnukle. Na. Ježiši ma čila da kerča. Pristupím pačavi mnaha. Te sa andral rozhodnime. Môže zobrať Pánovu večeru. Haleluja, Jezu. Nača dneska na odela vela ovpenelas oj dojek ja Skana odala vela Od penelas Oj dojek jak les dikela Oj dojek oč Akla meste klečila Oj savore Akla meste rovena Začela
Ja možno kaj sokov, šári sú soker čas. Co rozmnožím čas? Amen. Amen. Ok, mi nikto len ho pral, hej. Haleluja, Pani. Pajke raz, keva štyri milosť, vaš štyri rokami, pera ja devla, vás savoro, Pani, raja devla. A v kera ja devla, pristupí nás, Pani, milo, raj, milo, doke, zbierka, raja devla, Pani. Požení, raja devla, do je kilo, prekada, tam, milo, raj, milo, do, Pani. Požení, raja devla, hojnosť, Pani. Andelengire pribytky, miro, raj, miro, deo, Panie. Požení, reja, devla, savore, ja, miro, raj, miro, deo, Panie. Toho savore, star, Panie, dostatok, miro, raj, miro, deo, Panie. Avke, Panie, žení nás, reja, devla, ezbierka, Panie. Te rozmnožino, pez, reja, devla, Panie. Avke sa roda rozmnožiť, o, Panie, oda chábeno, la ryby, mare. Avke, pez, te rozmnožino, Panie. Adi zbierka, Panie, hoj, te byri nás, Panie, reja, devla, amen, pais. Te rozmnožino, Panie, odekaj, kampela, reja, devla. Hoj, tu tá vec oslavíme na vyvýšime, reja, devla. Požení nám do návek Kristovského. Amen. Sakošaj pristupíneho. Kasínka z nanej bežpeské. To je, he? Haleluja. Kajem, čau.